No ahoj, ahoj, vítam vás pri mojom novom videjku, kde si porovnáme tablet z roku 2016 versus notebook z roku 2006. Na začiatok musím povedať, že tablet má Windows 10 a má 4 GB RAM v pamäte a notebook má v podstate Windows XP a má 2 GB RAM v pamäte. Takže toto sú také dva väčšie rozdiely medzi sebou, o, mimo toho, že to je 10 ročný rozdiel medzi týmito dvoma zariadeniami, tak teraz si vyskúšame testík, že ktorý, ktoré zariadenie sa nám spustí skôr, či Windows XP, alebo Windows 10. -ka. Ale s tým rozdielom, že to je 10 ročný vývoj v technológie týchto dvoch zariadení. Takže zapnem si túto stopky. Vidíte, túto stopky mám na tomto tragáči malom. No a skúsime si obidve obi zariadenia naraz zapnúť, takže skúsim to aj odštartovať, takže toto a toto, tak odštartujem. 3, 2, 1. Šup. Stopky bežia, možno som ich od, o nejakú tú sekundu neskôr aj zapol. No a ideme sa na to pozrieť. ktoré, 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 ktoré zariadenie bude rýchlejšie. Stopky. A tu sa nám niečo nahodilo, ale ešte stále nesme v ploche. Windows XP sa stále načítava. No ale pozrite sa na to, Windows XP vyhráva nad euh, Windows 10 a tá pleca mi stále načítava. Za to Windows XP už je načítané a teraz stopneme to šup. Takže v podstate asi o 10 sekúnd sa nám rýchlejšie zapol notebook s 10 ročným ročný rozdielom medzi týmto tabletom ako, no, ako, novší tablet o 10 rokov. To je úplná sranda, takže takto toto za takže 42 sekúnd to trvalo tabletu sa zapnúť, no alebo okolo 4, 43 sekúnd, lebo sekundu, kým som išiel vlastne pre tieto stopky. No a notebooku to trvalo asi o tých 10 sekúnd menej. Však podrobnejšie by som si to mohol pozrieť, keby som si zapotol toto video. Každopádne je tam asi cca 10 sekúndový rozdiel. Takže vidíte, 10 rokov vývoja e, nič nezmenil. <laughs> Windows XP sa proste rýchlejšie spúšťa. Aj to som na tomto tablete odinštaloval antivírus všetko, aby nič nespomalovalo v podstate zapínanie, ale aj tak ten starý 10 ročný notebook sa zapne skorej ako v podstate novší tablet. Oproti, no, oproti tomu notebooku samozrejme, že je novší.